našej základnej histórii, takže o tej síce nemáme až tak veľa informácií, ale to, čo vieme, tak vám odprezentujem. Nevieme presný rok, ani podnet, alebo teda staviteľa kaštieľa, ale čo isto vieme je rok 1674, tu si kaštieľ prebrala rodina Zičiovcov a ostala to až do roku 1945. Takže to je naozaj úctyhodné časové obdobie, ktoré tu strávili, vyformovali nielen kaštieľ, ale aj obec, poslov, financovali prestavbu a tak podobne. Zičiovci teda museli v 45. utiecť, lebo boli na zozname kolaborantov a nepodarilo sa mi celkom dozvedieť, či naozaj kolaborovali tak akoby aktívne, alebo sa tam dostali jednoducho preto, že boli maďarská šlachta. Môže byť. Vieme určite, že teda Sovieti sem prišli 1. apríla a ešte tu Zičiovci v niektorej z týchto miestností večerali s veliteľom nemeckých vojakov. A ako začali streľbu, oni do poslednej chvíle odkladali ten útek, lebo nechceli opustiť Vodihrady, ale potom už teda išli a vlastne nemecká armáda ich previesť. Väčšina je to použitá drevo, áno. A toto je konkrétne miestnosť, ako som hovorila, že aj najlepšie zachovaná. Ešte tieto dvere si môžete všimnúť, to je všetko pôvodné. Jediné, čo chýbali dve kľúčiky z troch, tak tie kľúčiky sa museli dorobiť, ale tak je to len veľmi, veľmi jemne zreštaurovať. Dobre, ešte môžeme nasieť do polovníckeho salónika. Tam máme, len nedávno nám tam doručili časť zbierky z Betliaru. To sú vlastne trofeje, ktoré boli ulovené v miestnom parku. Takže môžeme tam nasadieť. Nemyslím si, že v sentimentálnom románe. Do toho obdobia 19. storočia. Takže tak. No a ešte jedna vec, na ktorú som vás chcela upozorniť. Máme tu takýto čínsky salónik a ten svedčí o tom, že Zičiovci boli vášniví cestovatelia a v 19. storočí, keď bolo cestovanie veľmi únavné, nebezpečné, až nepredstaviteľné do takých vzdialených
Náručivo, áno, tak, pekne. Vy ste iné. Ja som počula. Jaká? Deba som počula na deba. Ty si počula hovoriť, ako môj hlasíte na mikrofón? No neverie mi, ty si si to... Nepočúvaš, ty si sa moje médií. To som hovorila, že tu si možno nazrieť. Bola až do roku 2005. No a potom už teda prebral Kašteľ Trnavský samosprávny kraj, to už sme si hovorili, to bolo to obdobie chátrania, poškodenia a potom 2006 nám oddalo. Takže sme tak síce skrátke, ale posielali trochu v histórii Kaštieľa a teda ešte keď budete mať ešte čas, odporúčam, dajte sa aj prejsť na úpadku. Takže to je z mojej Krása. Že? Dobre to vyzerá. Perfektné. To je skvost. Máte vybavenie. Bude to na YouTube stránke u mňa na onom. Na stránke to mám. No? A máte aj túto výletí do Boderazov? Budem mať 8.3. Len musia potvrdiť termín. Čo to je, vocian alebo pelikán? Vocian, teraz to je oni, to je teraz tých Bohdalovcov. No. Po moravský alebo český Bohdal je vocian. Aha, áno. Preto sa dali si tento znak